Namiesto toho, aby využila nás, starých harcovníkov, ona posiela do akcie deti. Ale aspoň sa tak naučia chodiť v biznis. Áno, ale však oni sa majú učiť od nás, žena, od nás. Oni ešte chodili po dome v plienkach, kým my sme pašovali tovar od vymyslu sveta. Podaj mi, prosím ťa, vánku. Žena, však my sme dokonale prepojenie sily, veku a skúsenosti. Myslíš? Áno, to ja viem, ale ja presne viem, o čo tu ide. Krišo sa vrátil a mňa Zorka okamžite odstavila na druhú kolaj a ja sa môžem aj na hlavu postaviť. Počúvaj, ale buď rád, že Krišo sa vrátil, lebo keby sa živil ako elektrikár, tak skončí pod mostom. Mne je úplne jedno, čím sa on bude živiť. Hlavne nech zmizne tam do Írska, nech tam pre mňa za mňa aj riady umýva. Ale nech nechá robiť nás, starších. Počúvaj, ale v určitých veciach je šikovný. No, to v určitých veciach je on veľmi šikovný. Však je pracovitý. Čo, on je priam až horlivý. Počúvaj, čo máš proti nemu, Vyklop? Žena. Krišo zneúctil moje malé dieťa. On zneúctil moju malú Peťušku. Joj. Myslíš tu, čo má skoro 30 a skončila vysokú školu, hej? Žena, ja som to videl na vlastné oči. Oni boli v chalupe. Túlili sa k sebe a boli holí. A vôbec, čo sa furt vypituješ, čo do mňa vyťahuješ informácie? Petra a Krišo? Hlavne, že Zorka si prišla na svoje. Ježišmarie, tak to my môžeme ísť do dôchodku. Aj tam, ženia, aj tam.